Angličtina si veľmi rada veci zjednodušuje a skracuje, napriek tomu, že slovosled tohto jazyka je postavený na takej zdĺhavosti. Povedzme si teda, akým spôsobom vieme krátko odpovedať na otázku Why are you going to London? Možno taká dlhšia, ale za to správna odpoveď by bola Because I want new experiences. Pretože chcem nové skúsenosti. Ak by sme to chceli skrátiť, tak tu sa nám to spája so slovíčkom experience, čo je podstatné meno, takže to spojíme s predložkou for. A naša kratšia odpoveď by mohla byť for new experiences. Ak by sme odpovedali I'm going there because I want to practice English a chceli by sme to skrátiť, tak v tom prípade povieme alebo sústredíme sa na slovíčko practice, čo je sloveso. Tu už nepoužijeme predložku for, ale to. Takže naša krátka odpoveď by bola to practice English. Čiže why are you going to London? For new experiences and to practice English. Takže si to zrekapitulujme. Keď chceme odôvodniť, prečo niečo robíme a chceme to povedať v krátkosti, tak povieme to pomocou predložiek for alebo to. For sa nám spája s podstatným menom, for new experiences, a to sa nám spája so slovesom, to practice English. A inak v tej vete nemusíme povedať nič viac. Skús mi do komentára napísať odpoveď na otázku Why are you watching this video?